Ryby, rybky, rybičky, známa a obľúbená relácia pre všetkých rybárov, opäť prichádza na obrazovky televízneho kanálu Fishing and Hunting so svojím novým dielom. Už v piatok 1. februára vám v premiére ukážeme, ako loví kráľovnu našich vôd hlavátku Juraj Mrázik. Dozviete sa o miestach jej výskytu, o potrebnej výbave a na vlastné oči uvidíte krásne zdolávanie tejto ušľachtilej ryby. Samozrejme nebude chýbať ani úlovková súťaž, v ktorej si 4 z vás odnesú zaujímavé ceny. A potom vám Juraj Smaha ukáže, ako sa dá v zime nachytať veľa rýb aj bez krmenia. Keďže je zima a vonku mrzne, tak vám v dobrej rade na záver ukážeme, ako sa dá jednoducho naviazať háčik aj so skrehnutými prstami. Pri sledovaní našej relácie sa môžete dostať do sveta rýb aj z tepla domova. Stačí si naladiť kanál Fishing and Hunting už v piatok 1. februára o 17:30. Pokiaľ to nestihnete, nezúfajte, po odvysielaní premiéry bude relácia pridaná aj do nášho archívu.